Ja som si... Čau, ahoj. Čauko. Sadni si, ty si Jožko, že? Áno. Ja som Tono Horvát. Aký si mal deň? Vieš čo, super, akurát idem zo školy a tak som prišiel. OK. Neviem, či sa poznáme, ja sa tam tak v skratke predstavím. Som ženatý, už 23 rokov, manželka Olga, 2 deti, chalani, ten starší sa naozaj podaril a uvidíme ako s tým mladším. Pracujem. No povedz niečo o sebe ty. No, tak ja som animátor a... Vedieš nejaké stredko? Hej, mám stredko, Rýchle šipy sa voláme, sú to chalani tak okolo 15-16 rokov. Ja teraz akurát skončím školu, mám príjmačky. A už vieš na akú vysokú školu? Hej, chcel by som ísť na fakultu manažmentu. To je tu v Bratislave, neviem či poznáš. A vieš to predstaviť aj potom robiť po vysokej škole? No to neviem, to je ťažká otázka. Uvidím aké to bude ten prvý rok. Priateľku máš? Hej, my sa dali dokopy. A je to vážne? No to sú také drsné otázky na začiatok. Asi takto prebieha nejaký ten rozhovor medzi starším a mladším, medzi už možno otcom rodiny a medzi mladým človekom, ktorý si hľadá svoje miesto. Rozprávajú o škole, o voľnom čase, o práci a brigáde, o priateľoch, o svojich vzťahoch, o svojich úspechoch a možno aj pádoch, o službe pre stredisko, alebo inde a aj o svojom duchovnom živote. Cieľom toho rozhovoru je mladému človekovi odovzdať svoju životnú skúsenosť. Každý z nás sa borol tými istými radosťami a ťažkosťami v živote a to, čo pre toho mladého človeka je tá životná skúsenosť, je niečo nenahraditeľné. Niečo, čo môže dať len chlap, ktorý si už niečím prešiel. Zároveň to pre nás samých, starších, môže byť spôsob, ako si vyhodnotiť, zreflektovať to, čo sme už prežili. Kde sme boli, aké sny sme mali, s čím sme prichádzali do tých veľkých životných rozhodnutí. A potom môže byť ten samotný rozhovor pre toho mladého človeka inšpirujúcim v jeho vlastných rozhodovaniach sa, či už na strednú alebo na vysokú školu, do práce, alebo vo vzťahu, vo svojom vzťahu k rodičom, vo svojom vzťahu okoliu, službe, ktorú robí pre stredisko. Tak asi toľko. Tie stretnutia by mohli byť tak 3 za rok, sme plánovali jedno niekedy možno v novembri, vo februári, v máji. Začali byť tak možno nejak neformálne, niekde je to pre vás alebo pre toho chalana príjemné. Od staršieho očakávame ten prvý krok voči tomu mladému človeku a myslím, že veľa mladých príde s takou veľkou otázkou, čo to bude. Nebojte sa, ak mnohé mená nepoznáte, lebo je to prirodzené, ani oni mnohé mená nepoznajú, takže je dosť možné, že sa budete rozprávať s úplne neznámym človekom doposiaľ, ale môže to byť veľmi cenná skúsenosť aj pre vás samých, môže to byť možno budúci kamarát, priateľ, môže to byť niekto, na kom vám bude aj neskôr záležať. Ďakujem veľmi pekne za vašu ochotu. Ak by ste mali ešte nejaké otázky a potom by sme povedali aj niečo niekedy pri tom 1. septembri, pri tom 1. nejakom oktobrom alebo kedy stretnutí, že čo ďalej. Ešte by sme chceli, aby ste dovtedy, kým prebehne prázdniny, sa s tým človekom, s tým chalanom aspoň raz stretli. Neformálne na mieste, kde už uvažíte vy spoločne, aby ste ho vy pozvali, aby to bolo pozvanie od vás. A máte na to jún, júl, august, samozrejme treba sa trafiť aj do jeho harmonogramu, do jeho časov. Myslím, že v hesle, že niečo nové je stále dobré, takže pre nich je to nová skúsenosť a nebojte sa, aj keď nebudete vedieť čo, ako, to samotné už ukáže možno aj život, aj Boh poradí, že čo povedať, kedy povedať, ako povedať. Veľa šťastia. Poď. Tak ďakujem teda, že si našiel na mňa čas. Dobre, tak si premyslí tie veci, o ktorých sme hovorili a teda vidíme sa o 3 mesiace. Dobre, tak sa, maj, čau. Ahoj.